Čo je najväčším potešením jaskyniara? Objaviť nové priestory. Koľko jaskynných akcií máte už za sebou? To sú stovky. Z čoho máte v jaskyni najväčší strach? Že mňa alebo niekoho zavalí. Čo hovoríte na politickú situáciu na Slovensku? To nestíham sledovať. Myslíte si, že jaskyniarstvo je prostriedkom na čítanie ľudských duší? Samozrejme, tá duša sa tam veľmi pekne vykryštalizuje. Ako je to s poverami o prenášaní chorôb netopiermi? Neverím na ne. Stretli ste v jaskyni nejakú neznámú bytosť? Len neznáme druhý hmyzu. Podľa archeológov sú malby v indickej jaskyni dôkazom, že nás navštívili mimozemšťania. Aký máte názor? Môžem skúsiť niečo namalovať aj ja a za pár tisíc rokov uvidíme. Viete si predstaviť život v jaskyni? Bol by ťažký, ale určite nie nemožný. Čo robiť, keď sa stratíme v jaskyni a nemáme mobil? To isté, čo keď mobil máme. Váš najstrašidelnejší zážitok v živote? Neviem, či taký nejaký mám. Aký máte názor na situáciu v Afganistane? Je to ďaleko odo mňa a tiež nejak to nestíham sledovať. Ako trávite svoj voľný čas? No v jaskyni. Prečo máte prácu jaskyniara rád? Lebo je to len môj koníček a nie moja práca. Na čo by ste sa opýtal vy mňa? Akú najkrajšiu jaskyňu ste navštívili? Demeňovskú jaskyňu Slobody. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja. Dobrý deň, pán Blaškovič. Dobrý deň. Mňa by zaujímalo, kedy ste poprvýkrát vliezli do jaskyne. Nie je to nejak extra dávno, je to len pár rokov dozadu, ja neviem, 5, 6, 7 rokov maximálne. Presne rok neviem, lebo ono to bolo tiež tak pozvolne v rámci koničkov. Prvé návštevy boli 3 krát za rok, potom 5 krát za rok, až potom neskôr sa to tak rozbehlo. Nikdy ste nepociťovali strach, že vás v neprebádanom priestore zavali napríklad? No to samozrejme, tieto rizika sú tam neustále. To pri objavovaní nových priestorov človek nevie, do čoho ide a musí byť sústredený a samozrejme tam tá opatrnosť musí byť. Do akej najväčšej hĺbky sa dá u nás zostúpiť? Napríklad v Abcházsku je jaskyňa hlboká viac ako 2000 metrov a speleologovia sa stále nedostali na dno. Na Slovensku najhlbšia jaskyňa má 499 metrov. Je to Hypanov systém, nachádza sa to v Janskej doline v Nízkych Tatrách. A takisto je tam ešte ale naďalej pokračovanie, respektíve je tam možný potenciál smerom dolu. Takže do budúcna pre ďalších nadšencov, pre respektíve ďalšiu generáciu, tá hĺbka nie je uzatvorená. Vo Francúzsku či v Česku sa jaskyne používajú na dozrievanie syrov. Čo je na tom pravdy? Verím tomu, lebo je to aj u nás. Takisto poznám jednu jaskyňu v Moravskom Krase, ktorá slúžila ako sklad a tam vlastne dozrieval syr Niva. V jaskyni máte konštantnú teplotu a máte tam 98% vlhkosť, ktorá podporuje určité zrenia tých plesní, napríklad v tomto prípade. A jaskynný ekosystém je veľmi individuálny a nenachádzajú sa v ňom negatívne vplyvy v tomto prípade. Hovorí sa, že v jaskyniach je vzduch často nezdravý, s nízkym obsahom kyslíka a občas nasytený toxickými plynmi. Veľmi výnimočne áno, ale je to skutočne veľmi výnimočná vec. V podstate v jaskyni je vzduch úplne bežne dýchateľný a dokonca je zdraviu prospečný a používa sa na liečebné účely. Sú tam určité výnimky, keď je vysoká hladina nejakých plynov, napríklad najčastejšie CO plynu alebo aj nejakých iných vecí, ale to je len veľmi výnimočná, veľmi zriedkavá vec. V minulosti sa v jaskyni používali aj fakle. Je pravda, že ich zapálením sa zvyšuje spotreba kyslíka v jaskyni a tým jeho menej pre človeka? Samozrejme. Fakla je oheň a oheň na svoje horenie kyslík potrebuje, ale v minulosti boli týmto spôsobom navštevované hlavne veľké jaskyne, veľké priestory a tam ten kyslík je v podstate nevyčerpateľný, nakoľko sú tam rôzne prievany a hlavne tá jaskyňa je často obrovská. Kedy sa používajú v jaskyni kyslíkové fľaše?
No, kyslíkové fľaše, čo viem, tak používajú jedine potapači, keď idú prekonať nejaký sifón, alebo idú sa dostať po podvodnú hladinu do nejakých nových neznámych priestorov. Inak kyslíkové fľaše sa v jaskyni samozrejme nepoužívajú, lebo ten vzduch tam je veľmi priateľný. Pred rokmi celý svet sledoval príbeh thajských chlapcov, ktorí v jaskyni prekvapili náhle záplavy a zostali tam uväznení. Čiže prežili by bez kyslíku? No, bez kyslíku človek samozrejme neprežije, ale tu není problém kyslík. Kyslík v jaskyni prúdi, aj keď je napríklad prístupová cesta zaplavená. Skala nie je jednoliata. Sú tam rôzne chodbičky, pukliny, malé medzery, kde sa síce človek nedostane, ale ten vzduch tam prúdi. A ohľadom prežitia v jaskyni sú dôležité iné faktory, ako napríklad podchladenie alebo nedostatok stravy časom. V Thajsku sa jednalo o veľmi teplú jaskyňu, nakoľko dané jaskyne majú o mnoho vyššiu teplotu ako naše. A tam hrali úlohu úplne iné faktory, ako sú u nás. Čiže koľko vydrží človek bez kyslíku v jaskyni napríklad, keď tam uviazne? Toľko, nakoľko zadrží dých. Ak uviazne niekto v jaskyni, ako v tomto prípade, čo musí urobiť, aby prežil? Je to takisto individuálne. Každá jaskyňa má svoj charakter, má svoju teplotu, má svoje podmienky. Ak človek uviazne v jaskyni, v nejakej neprebádanej, v nejakých ťažkých podmienkach, tak bohužiaľ jeho šance sú veľmi malé, lebo prvé, čo mu môže nastať, je podchladenie, čo je vlastne aj najčastejšia vec. To bol presne prípad asi 2-3 roky dozadu poľských jaskyniarov v Tatrách. Oni vlastne obidvaja zomreli na podchladenie. A pokiaľ človek není dostatočne pripravený, tak šance sú niekedy veľmi malé. Veľa sa hovorí o solných jaskyniach a o ich pozitívnych účinkoch na zdravie. Hovorí sa, že 45 minút v solnej jaskyni sa vyrovná trojdňovému pobytu pri mori. Prečo je to tak? Tie jaskyne sú výnimočné práve vďaka tej soli, ktorá sa tam nachádza. Lebo už starí Rimania v 15. storočí zistili, že ľudia, ktorí pracovali v solných baniach, mali lepšie dýchanie, respektíve dýchacie problémy sa im tam zlepšovali. Tam sa jedná vyslovne o účinok tej soli. A ako sa dostala sol do jaskyne? No, takže ju tam niekto priniesol. Solná jaskyňa není prirodzená vec. My sa nedostaneme, no v našich podmienkach isto nie. My sa niekam do nejakých nových priestorov, ktoré sú vlastne nasytené solou, alebo ktoré sú vyplnené solou, proste nedostaneme. Solná jaskyňa je umelo vytvorená vec, ktorá je z mojej strany čisto komerčná. To je za, ale samozrejme má aj tie liečebné veci, ale není to prírodný výtvor. Aké liečivé účinky má solná jaskyňa pri dýchacích problémoch? Solná jaskyňa má veľmi veľký význam pre detičky s rôznymi dýchacími problémami, ako je napríklad astma. Máme takúto solnú jaskyňu na Slovensku alebo v Čechách? Solné jaskyne samozrejme na Slovensku sa nachádzajú a ono ich je na Slovensku XY. Nakoľko sú umelo vytvorené a slúžia na zdravotné účely. Solná jaskyňa je umelý výtvor z mojej strany. Ale na Slovensku, aj v Čechách, aj v okolí je aplikovaná tzv. Speleoterapia. A to sa jedná o inhalovanie jaskynného aerosolu priamo v jaskynných priestoroch. A na Slovensku aktuálne fungujú dve jaskyne za týmto účelom. Kde chodia hlavne takisto detičky alebo aj celkovo ľudia s rôznymi dýchacími problémami na nejakú dobu, povedzme 3/4 hodinku dýcha ten jaskynný vzduch. Ono si tam lahnú na lehátka, zabera ich do deky, aby boli v pohodičke a dýcha sa ten jaskynný vzduch, ktorý je liečivý, zdraviu prospešný. To sa zistilo už v dávnej minulosti a daný vzduch obsahuje 98% vlhkosť,
Je to vlastne jaskinný aerosol bez negatívnych vlastností, ale a nespôsobuje to ani nejaké draždenie, ani nič, ale na druhú stranu obsahuje rôzne prvky, rôzne minerály, ktoré pri tom dýchaní, inhalovaní prospievajú a prečisťujú. Ďakujem za rozhovor.